Čaute! Vítajte pri našom Halloweenskom špeciáli. Halloweenskom špeciáli. Halloweenskom špeciáli. Takže práve ideme do školy, kde máme Halloweenskú party. A vyzeráme... No teraz chcem vidieť tie reakcie tých ľudí okolo. OK. Všetci kúkajú na nás jak na debilov, že prečo máme na ksichte tieto... A prečo držíme mobil v ruke a natáčame sa, áno. Really sexy. Ideme ďalej. Ja som Bábika. A ona je zombie. But first, let me take a selfie. Pred malou chvíľou ste mohli vidieť našu VIP cestu do školy. Takže súčasťou tohto nášho halloweenskeho špeciálu je, že vám odpovieme na 10 otázok, ktoré sme vybrali z tých, ktoré ste napísali na Facebooku, takže môžeme začať. Za čo ste išli? Za zrzenú prostitútku. Ja vám na to odpoviem jednoducho. Ja som Bábika a ona je zombie. Ako vám to išlo zmyť? Ani sa nepýtaj. No, čo by ste povedali? Na ďalší deň som ešte bola celá oranžovo-červená, takže dosť blbo. Prečo ste si vybrali túto masku? Pretože to je sexy. Neviem, čo sa mi to zdalo byť také dobré na Halloween. Kto vás maloval? Ja. Dobre. Ako dlho vám to trvalo namalovať? Tak mňa trvalo namalovať asi tak pol hodinu. A mňa krát 2. Ako sa tvárili ľudia na ulici? Presne vám ukážeme, ako sa tvárili. Tu proste ideme my, vonku minus 40, ja v šatách, ona v kraťasoch a v košeli. A teraz tu je vlastne ten vodič a to je ten spolujazdec. A ten spolujazdec sa presne tváril takto. Takto sa otáčala asi 5 minút. A potom ešte sme stretli jednu babku a tá babka urobila presne toto. Preboha, dievčatá, to kto vám spravil? Potom sme prišli do školy a druháci sa tvárili asi nejak takto. Wow. To ako? To by zaujímalo aj mňa. Ako? Za čo ste boli minulý rok? Za čarodejnicu. Na halloweenskej party som bola za nejakého zombíka. Neviem, keď nájdeme fotky, tak priložíme fotky. A na zombie walku som bola za zombíka s rozhypsovaným okom. Tu vám sem dám fotku. Máte radi Halloween? Nie. Milujeme ho! Koľko ste investovali do vecí na masku? Dosť. Veľa. Kde ste kupovali veci? Všade. Všade, kde sa vám dalo, behali sme po všelijakých nákupných centrách a obchodoch. A akože všade sme to zháňali. Takže to bola naša posledná otázka. Dúfame, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, Koment. odoberajte A zdieľajte. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute!